pevne verím, že hoď ten súboj bude pravdepodobne tvrdý, my si zachováme svoju slušnosť. Ak ste si všimli, ja som za celý tento večer, hoď tých vstupov som mal obrovské množstvo, naozaj rozprával o Slovensku, skôr o sebe a o tom, ako vidím tú budúcnosť. Neviem, či som vôbec dnes spomenul priezvisko môjho protikandidáta. Z centrály protikandidáta som ho moje priezvisko počul zasa desiatýkrát. Ja sa budem ďalej sústrediť tieto dva týždne na hovorenie s ľuďmi, hovorenie o záujmoch Slovenska, nášho národa, aj všetkých ďalších národnostných menšín, ktoré na Slovensku žijú. A pevne verím, že v druhom kole, ak dáme všetci sily dokopy, ktorí si želáme suverénne, hrdé Slovensko, že môžeme zvíťaziť.